Čau banda, tak ideme si vyskúšať novú sekciu na hornonitrianskych stopách a je to No Freeho Trail. Takže malo by to byť endurového charakteru, nejaké skaly. Má to byť vraj technické, krátke, tak uvidíme. Ideme na to. Takže ideme po novej sekcii, volá sa to No Freeho Trail. Bol urobený ešte len včera. Aha. Takže takéto endurkové. Je to v podstate pôvodná časť tej vyšlapovej na Palfiho. Takže to nejaký skok, ten zatiaľ vynecháme. To bol No Freeho Trail.